7 najlepších potravín, čo ti pomôžu ochrániť a opraviť tie zasraté obličky, nech ti nefungujú ako po celoživotnom pive a klobáse. Prvá kategória sú kľúčové zeleniny. Špargla, zeler, kapusta, karfiol, cesnak, špenát. Tie kurva podporujú funkciu obličík ako nič iné. Druhá vec sú potraviny plné magnézia. Tekvicové semienka, listová zelenina, avokádo, lebo magnézium ti pomáha predchádzať kameňom a zápalom. Tretie, probiotika. Kyslá kapusta, jogurt, kefír, kimči. Nech ti tie jebané čreva pomáhajú obličkám filtrovať toxíny. Štvrté, kvalitné proteíny. Divoké ryby, sardinky, vajcia a trestčia pečeň na omega-3, čo znižuje zápal. Piaté, antioxidanty. Čučoriedky, maliny, černice, jahody, cvikla. Šiesté, kvercetín. Biela a červená cibula. Jedz ich surovú alebo opečenú. A siedme, extra panenský olivový olej. Plný zlúčením, čo sú fucking dynamit pre obličky aj proti kameňom. Sleduj ma pre ďalšie zasraté tipy na tvoje pokazené telo.